Jo, zdravá všetkých, moje meno je Mr. Dan. Dnes tu máme Biho, Pandu a Fejzudu a ideme si dať prvú hru. Neviem prečo mi ukazuje, že mám level 3 a všetci majú level 4, ale je to bugnuté. Ale poďme si dať prvú hru v tejto season, čiže akože môžete si že užiť toto videjko, čiže niečo dobrého k jedlu a pitiu. Ty, máš im pistol? Daj mi to. By the way, urobil som, oh my god, what the heck? Tak to je pik, počkaj. What the heck? Čo to je? Kúkaj na ten Battle Pass. Hej, sa mi Battle Pass vyberá ako Star Trek. Wow. Tak tá mapa je epická, chlapci, kam padneme prvýkrát, počkaj, tá mapa vyzerala oveľa väčšia, ale my sme, kúkaj na to, je tu zóna? Neviem. Nemieš, nevadí. Kam padneme vlastne, počkaj, čo sú tieto žlté lokácie? Kamo, Fortnite pridal proste tie lokácie, čo boli v chapter 1 s týmito dropmi. Keď sú takéto žlté, no tak oni budú svietiť akože na žlto, keď v nich budú tieto roboty. Padnem sem, dobre, na toto mestečko, to vyzerá mega pekne, poďte so mnou. Poďte so mnou, chlapci. Oh my god, to čo tam je ten kruh? Co je? Tak toto vyzerá epicky, kamo. 4000 XP-čok som normálne dostal, kamo. Normálne budem level 2. Kamo, no way. Hej, holko, tak tady je na kistom, koky na ten countdown. Aha, hej, pomoc u mňa, cápek. Má zbraň, má. A ja mám zbraň, čo to je? Machine SMG. Poďka, ja ho zabijem. Počkaj, koľko to dáva? What, 70 damage, či čo? Môžem tu shotgunu? Prosím, ja chcem vidieť nové zbranie, chlapci. Čo je toto? Thunder shotgun. Okej, to vyzerá epicky. Idem za ním. Tako zabij holku, je to na tebe. Koľko to dáva? 92? Halo, to je scam, to prečo nedala za 100? Je to Scar! Čo máš? Scar je späť! Ja srkám, zelený, ale je to Scar. Daj mi to! Hej, daj mi moje Scar! Nemám aim, pomoc! Ja nemám nápoje! Nikto to... Tak toto nevidíte. Toto, ne. To, kamo, toto kebyže vidíte. Čo to je? My capturujeme túto zónu, či čo? Čo? Daj mi, furby! Ne, daj mi, ja chcem jazdiť, prosím, furby! Čo môžem robiť? Jump? Tu je cápek. 56 knock. To je starý Scar. Impulse grenady sú späť, čo tu chlapci je? Maven auto shotgun? Tak toto je lepšia, Thunder shotgun. Čo je to? Čo to je? Slap juice? Čo mi to dalo? Mi to dalo hápka kúsok. Hej, to čo sprintuje! Ready? Čo to je sedmička? Čo to je? Demolition Mansions? Čo to je? Reroll, free. Objects you destroy, you have chance to destroy explosive. Dobre, takže ja vlastne dostanem... Objects you destroy have a chance to drop explosives. Naše tanty! Lol, to sú naše bannery! To sú naše bannery! To je epické! Počkaj, čo to je? Ja môžem dať reroll? Bow specialist, bow draw, reload faster. OK, activate. Ja som si dal nejaký attachment, kamo! Počkaj, to je toto! Kamo, oni pridali bow späť! By the way, môj biznis! Hulku, koky na mňa! Kde si? No, ukáž? Čakaj. No way! Paku! Kamo, to je epické! By the way, ja som si dal nejaký attachment, že ja rýchlejšie prebijam s lukom, či čo. A toto je normálny mechanical explosive bol, že? Čo, jak to, že sa nám označili česky všetky? A všetky sa nám označili? No, my sme to claimli! To pijú aj toto teraz. Česta, poď, niečo dobré. Thunder shotgun. Počkaj, ja sa pozriem na staty. Inspect. OK, 81 damage. Hej, haló. Táto dáva 90... Kamo, dobre. Viete čo, zoberieme si teraz fire rate 0,76 a táto má koľko fire rate? Fire rate 1,3. Tak zoberiem thunder shotgun. Holko, pozrieme, vy ste udiali jednu sieť? No. Či máš pickaxe a to je niečo veľo, tak to už nejde.
Ja som to utopil, chlapci, pohodka. Ne, neutopil. Ja som... Pozor, počkaj, na mňa. Počkaj, ja môžem šútiť? Ja môžem šútiť! Ja šoferujem a šútim. Kámo, neviem, jak šoferujem, ale okej. Okay. Dáme si super jump. Čo to všetko má? Bong? Bong? Počkaj, power slide? Oh yes, kámo, tak toto je epické. Čo to je? Toto sú nejaké berry? To sú slab berry. Slab berry? Čo mi to dá? Ono mi to dá rýchlosť, či? Jo, on to dá, máš moje. Čo máš, ukáž. Ukáž, vyskúšam si to, daj. Prosím, daj. Čekaj, chcem niečo vyskúšať. Vyskúšam. Šokuj, vám. Chlapci, opinkli ste ma preč domov. Aha, počkaj, čo to má? Bounce, once, slam. Okej. Bounce. Ukáž? A teraz dám tap. Počkaj, áno, potom ti dám. Vyskúšam to na capkovi. Ja, počkaj, to má reload time. Ne. Koke, hitni slam. Hitni strom, ako keď si stane. Hitni strom, ako keď. Slam. Ne, čekaj, ne, to je... Víš, si stalo? Ja sa na to hitnu a to lítadlo. Oh, jak to v draileri, kamo. To má 4 shockwavy. To má 4 náboje, ako keby. Čo to je, nové jarko? Čo to je? Red Eye Assault Rifle? Ne, pan! OK, to je také scoped AR-ko. Ja si ho nechám, Dobiec! Uiii! Slepica! Slepica! 7? Demolition Smash, to nechcem, kámo. Alebo vieš čo, Activate, ja môžem mať 4. Yes, kámo! Activate Attachment. A mám ďalší ready, Dáme si ďalší? Čo to je? Bush Warrior? You generate health and better... Ja keď budem v buši, mne to dá hápka, shieldy. Hej, tady je buš. Kde je buš? Tady. Kde, ale veľký buš. A veľký buš, ja potrebujem. Hidni neco s tým hamen. Ako kde to lieta? What the heck? Ono to lieta. Ono to normálne lieta. OK. RPGčko je späť. Tactical pistol. Tak oni sú super. Hej, nejaký tam. Ja som normálne preskočil cez okno. Hej chlapci, chcem otestovať jednu vec. Počkaj. Chcem otestovať jednu vec. Nedá sa to? Nedá, ale daj to si dá, hele. Nejaký roky to mi dá mu niečo. zlatá shotguna. Frenzy Fields! U mňa capci. Makre. Vyskúšam tú zbraň na ňo. Dobre, táto zbraň je dobrá na diaľku, takže neviem, čo robím. Aha, Slurmedic, you have chance to find chuck flash in every container. OK, tak to si dáme. Tak to je OP, chlapáci. Počkaj, aha, dobre, takže toto je ako normálne, ako v chapter 1, keď bolo. Loot drony. Loot dron, kde? Tu je zápek u mňa, potrebujem pomoc. Ja nevidím, ja mám malý brightness. Dobre, kamo to dalo za 100, alebo sa mi to len zdalo? Počkaj, Darth Vader, môj kill. Yes, môj kill, let's go! Ďalší kill v tejto sezóne. Čo tu máme? Twin Mag SMG. Čo to je? Počkaj, jest to zoberiem, chlapci, čo to je? Tak toto vyzerá mega OP. By the way, tu máš Fazera, toto, HR-ko. To nejde šofér. Čo je toto? Excalibur rifle? Kamo, what the heck? Ten meč exploduje, holku. Ten meč exploduje. Kamo, Dobre. 30, knock. Počkaj, na tom toto vyskúšam. Excalibur. Boom. Ani ho netrafím, kamo. 125 dead? Kde je tento cápek, chlapáci? Vieš čo? Vyskúšam jednu vec. Počkaj. Boom. Ne. Zlý smer. Ne. Chcel som to urobiť. To, čo bolo v traileri. To je kráľovna. Lol. GG.
Kamo, čo to je? Kamo, toto je mega epické. Si máme čo je toto? Čo je to? Čo je? To čo sú nejaké jellyfishky? To má, aha, to má shockwave. To sú reálni, tak chlapci, to už sú reálni. To už sú reálni. Dé, ja ho zabiju. Vidím ho. Poď sem, capku! Jo! To bol posledný? Kámo, prvá hra, prvý win, tak toto bolo epické. Toto bolo epické, kámo. Oh my god, tie zbrane, tie, tá mapa, to je mega epické. Toto, čo všetko pridali, kámo, Fortnite urobil mega dobrú prácu, kámo. Fortnite urobil mega dobrú prácu. Čiže ak sa vám video páčilo, tak nezabudnite na like, odber a vidíme sa v ďalšom streamu alebo videjka z tejto chapter, čiže čus. To je nová Umbrella, the Peerless Parasol. Wow, a 15 Battlestar som dostal, let's go.